Toto je až trošku moc divné. Takže tuto dole, neviem, či to vidíte, mám Dell Optiplex 990 s procesorom Intel i7 druhej generácie. A chcem na neho dať Windows 11, takže som si urobil Windows 11 USBčko s Rufusom, ale keď ho tam zapojím, nech sa páči, a spustím, budem stlačať F12, aby som sa dostal do bootmenu. A chvíľku počkám. A vyberiem si toto UEFI Int 13, čo viem, že je to USBčko, a stlačím Enter. A chvíľu počkám. Tak ako vidíte, Windows 11 logo. A vrátim sa, keď to bude spustené. Progres! Dobre, takže sme vo Windows 11 setupe. A pýta sa to, aby som nainštaloval driver pre, myslím si, že je to hard disk. Dobre, takže to nám veľmi nepomohlo, takže zavreme. Yes. A vybereme toto USBčko a vypneme Dell. A zoberieme si toto USBčko, na ktorom je Ventoy a normálna verzia Windowsu 11 bez žiadnej úpravy, priamo som si stiahol Media Creation Tool a urobil si to ako ISO a to zapojíme do Dellu. Počkáme, lebo je to starý a pomalý počítač. A vybereme si to isté, lebo je to USBčko a USBčka sa ukazujú rovnako. Takže nádherné custom téma. A vybereme si Windows 11, čo je reálna, normálna kópia, ktorú som si urobil z Media Creation Tool, normálne Windows 11. Enter. A vybereme Winboot Mode. V normálnom móde mi to nejde. Vybereme Winboot Mode. A počkáme. Progress. Takže ďalej. Vybereme Install Windows 11 a I agree. A dáme Next. Pro. Accept. Tak to proste vidí môj disk. Všetky moje disky a funguje. Veľmi, veľmi záhadné. Ale funguje to. Proste to funguje. Čo?